Čaute, moje meno je Jakub a vítam vás pri ďalšej epizóde zo sérii Skywars. Áno. Takže za 5, 4, 3, 2, 1, áno. Tak. Mám MLG Resource Pack, preto to tak srandovne vyzerá. A mám aj hacky, ale to nevadí. What? To čo? Ok, takže si dám sračkové veci na seba a idem. Mám ender prdly. Ja neviem, čo to bolo, ale nič také nie je. Aha, zlaté jablko. Najhorší armor. Čo to je, aký meč? Iron meč. Ďakujem veľmi pekne. Áno. Čo robí viac? Rovnako to robí, takže to je jedno. Ale škoda, že som mi minulý na začiatku ender prdli. Ale to už nevadí. Ok, neviem čo to bolo. Tu je enchanting. A ten netreba mi. Som jediný v strede. Nemám žiadne bloky. A mám aj anti-knockback. A tu asi failnem. Áno, čo som si myslel. Prečo som to skákal? Neviem. Môžeme ísť druhé kolo. A prepáčte, že tak potichu rozprávam, ale potichu rozprávam. Áno, MLG. Aha, a to koľko? Až 3 česty tu sú, wow. Nič tu nie je. Ešte z tejto časti, nič tu nie je. Takže si poberieme to najhlavnejšie. To je Stone Sword. To je 5 attack damage. Toto si tiež dám. Tam sa musím... Aj! Tu sú Viete, čo to znamená? Toto to znamená. Že tu všade na spodku... What? Yes. Budeme mať diamanty, budeme bohatí. A tu je viac diamantov. A viac diamantov. No, toto je celkom dobrá mapka zatiaľ, ale určite ma niekto zabije o 5 sekúnd. A tu sú ďalšie diamanty. A tam ďalšie. A tam ďalšie. Už koľko ich mám? 15. Za chvíľku si budem môcť vyrobiť full diamond armor. Iba ich potrebujem kúsok viac. Áno, tu je ďalší. Ten. Áno, tu je ďalší. Tu je ďalší. My budeme mať 100% full dia. Pre istotu ešte aj dia meč si vyrobím.
áno, že by som bol aj najsilnejší. Tak toho budem mať diamantov. Teraz keď ma niekto zabije, bude asi veľmi naštvatý. No ale to asi mne iba bude vadiť. On bude celý šťastný a mám dia všetko, ale ma nezabije. Ale sa mi pokazila myška tak, že musím ju mať tak zvláštne otočenú, že by fungovala. Áno. OK, mám 27 diamantov, to by malo úplne stačiť. Kde sú bloky? Áno. Tak oni uvidia, čo ich čaká. Tak, spolu aj helmu urobím. Kde helma? A teraz ešte čo? Botičky, že? Áno, bodky. Takže áno, už. A helma. Teraz mi treba paličku. Tu je viac tých diamantov, ani som si to nevšimol. Ja idem hore, sa bojím, že by ma niekto mohol teraz zabiť. Neviem, čo to bolo, ale OK. Nie sú tu niekde paličky? Ne. Ja musím ísť dole. Áno, takže rýchlo musím vykopať toto drevo. Aj toto? Nie? Kde je crafting, kde je crafting? Dúfam, že toto rýchlo skončí, lebo už sa mi za chvíľu zastaví natáčanie. Áno, dobre, mám už diameč. Za to, bloky tu mám. A on je full dia, doriti. To som prehral. To som 100% prehral. Videli ste to? On má hacky. Dnes som videl nie jedného hackera, ale áno. Mám tú hovadinu, že dokážem si nastavím aj kill auru. Neviem čo to, ma zabíjal. Mám anti-knockback, takže ma neshodíš. Áno. Mi prd zobral a ešte, áno, kill aura. No wow, čo mi urobíš? Si kiľavý jak noc. Nemôžeš sa ani. Zabil som ho? Neviem. Ale už za chvíľku končí limit. Tak to bude asi také blbé, keď to takto skončí, ale už musíme tak s tým žiť. Už iba pár sekúnd. Dúfam, že tu niekto je. Áno. Keby som teraz spadol, by som bol taký nahnevaný. Vyhral som? Áno, jej, takže áno, skončila mapka. Takže ja sa s vami lúčim a dovidenia.